Daj mi nožičku pekne. Výborný. No poď. Daj si odchod, slečna. Šup. Daj mi nožičku pekne. Nožku. Stoj pekne. Dobrý chlapec. Stoj, výborný. Dobrý. Výborný. Daj mi nožičku. Výborné. Ty si daj odchod, slečna, trošku. Poď. Ty si daj odchod. Ustup si, Idilio. Šup. No poď, ustup. Hadi, ustup. Ale no. Ja viem, zavadzá ti slečna tam, že? I už to pekne. Choď preč. Dobre, chlapec. Ústup si takto. Výborný. Tak, si super. Výborný. Nožičku. Daj mi nožičku. Výborný, stoj. Stojkaj. Stojkaj. Nožičku mi daj. Daj nožku. Výborný. Pekne stoj. Pánko. Stoj. Výborný. Drž nožičku pekne. Tak si dobrý. Super. Držkaj. Výborne. Krásne. Super. Jasne. Dobrý. Jasne, chlapec. Výborne. Dobrý. Výborne. Slečna. Dovidenia.
a cúvaj. Poďme, cúvaj, idlio, cúvaj, cúvaj. Výborný. Tak si super, poď cúvaj. Poď cúvaj. Poď cúvaj. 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 Výborný. Poď krát. Daj. Postup si. No. Postup. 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 Daj. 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 No to cúvaj. Cúvaj. A. Ideli jo. Daj. Ústup pekne, ústup si. Pekne ústup. Daj. Poď. Výborný. Tak, cúvaj. No poď, cúvaj. Čo tam máš? Čo tam máš? Čo sa ti tam páči? Ukáž. Čo sa ti tam páči? Čo sa ti páči? Čo sa ti páči? Čo sa ti tam páči? Čo sa ti to páči, ty? Píšte jeden. Čo sa ti to páči? No. Poď. No dobre. A teraz ukáže, ak súmaš. Cúvaj. Poď, cúvaj. Haló. Čo ty robíš stále s týmto pišťokom? Čo ty robíš stále s týmto pišťokom mojim? No poď cúvaj. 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 Dobrý.